projekt Zelená stromom je z hľadiska využívania stromovej vegetácie v sídle na slovenských pomeroch a v slovenskom priestore poprvé ojedinelý, už z toho titulu, že podpora výsadieb do mestských priestorov formou kupovania súkromnými subjektami a poskytovania ich bezplatne mestu je vysoko zaujímavá a v dnešnej komplikovanej finančnej situácii, v ktorej sa mesta nachádzajú, je aj veľmi aktuálna a myslím, že veľmi vhodná. Vzhľadom k tomu, že v súčasnosti sa stromy vo verejnej zelení, keď len tak oklieštene povieme, obhospodarujú alebo je pri nich nejaká starostlivosť a väčšinou prostriedky na nejaké nové výsadby nie sú, tak takáto podpora zo strany podnikateľov, respektíve subjektov, ktoré v meste pôsobia, je veľmi dobrá a čo sa týka ekologického zázemia toho prostredia, určite povzbudzujúca celé to mesto. Aby sa mohol rozbehnúť, ale ako som už spomínala, snažíme sa hľadať rôzne firmy, alebo teda oslovovať firmy, ktoré by tento projekt podporili. Som prekvapený, že po 10 rokoch môjho pracovného nasadenia na slovenskom trhu som objavil partu nadšencov, a špeciálne na východnom Slovensku, kde sa hovorí, že je hladová dolina a že práve na východe sa našli ľudia, ktorí dokázali sa zamyslieť nad zeleňou. Keď sme videli, ako to celé rozbehlo, hlavne tie propagačné materiály, proste prístup, že to nebolo len také hovorenie slov do vetra, tak sme sa vlastne rozhodli, že aj naša firma pristúpi ku podpore aspoň tým, že budeme dodávať kvalitné stromy, ktoré spĺňajú už európske štandardy pre naše mesta.